Zdravím všetkých, ja vás vítam u nového videa. Dnes budeme variť koktejl, čo som vymyslel. Potrebujete na to sklenený pohár, aby to bolo pekne vidieť. Šlahačku, gránko, mlieko, slamku a lyžicu. Tak, ideme na to. Gránko ideme dať do pohára. Takže dáme 2 lyžice gránka. Zoberieme si mlieko a ho tam nalejeme. Ľudia, už. Tak, zoberieme si šláhačku. No takže tam dáme šláhačku. Tak, šláhačku dáme takto. A ideme dať pikao alebo čokoládovú polevu. Tak. Ňam, vyzerá to dobre. No a už tam posledné zapojíme túto slámku. No a ľudia, pozerajte, čo som vymyslel. Ideme ochutnať. Takže, studené to je totálne. No takže to ideme ochutnať. Ňam. Ňam akože. Ľudia, tak toto je fakt dobrá pochutinka. Zdieľajte video svojim kamarátom, rodičom a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čus!